Jebečí, ideme. Úplnú piču mi. Daj to do piček, kurva, kokot vidíš. Ideme 120, 140, podáme 140 dáme. Poď, toto je historická premiéra. Škoda, Felicia, Formen, 1.3 a David z toho som mu ujebal 140 km za hodinu. David, si panín. 150 sme išli. Nejeb ma tu. Počkaj, teraz to daj to hlasnejšie. Party and party, party, party and party and party and party and party and party and party. Yo, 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 yo. Počkaj, poď, kolo to čári. Dojebalo sa nám rádio. A je to piči. Tam ideme teraz taký. Rovno. David šoferuje. Vyhodíme tam Peťa. Hej. No Peťo ide na Mozartovú 12. Peťo. Vyhodíme ťa v Lamači, dobre? Čo? Fuj, strašne to smrdí hovno. Kokot pojebaný na Volkswagene. Čak, ale pozri sa, on je jeden vydrbaný kôr na znome. Ja nemám. Ja mám pitie. Počkaj, hneď len dopijem pivo. Ináč, nechcem vám nič hovoriť, ale David je najebaný. Najebaný za volantom. Ideme v Sicine ideme, v Ricine. Podaj mi. O, už to ide. Poď, vyturuj tomu riadne. Viac fán! Ó, ne. Prepni to rýchlo. She's got the look! Na! Aha, už to nejde. David, koľko tomu jebeš? Nechaj to tu. Tak ako veselo, alebo jak? Alaka! Môžete ráno utopiť vo vašej káve. Najlepšia hudba, najnovšie správy, najväčšie hviezdy v štúdiu. S Pinžom.